dneska vám idem ukázať moje všetky karty futbalové. To je jedna strana, druhá strana, tretia strana, štvrtá strana, piatá, prvá strana, takéto zlaté, prvá strana, druhá strana, ok. Teraz euro, jedna strana, druhá strana, tretia strana, štvrtá strana. Tu je strana. Jedna strana, druhá strana, tretia strana, ok. Raz, dva, tri, štyri. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber so zvončekom. Ak chcete ďalšie takýchto videí, tak nezabudnite dať zvonček a like. Čau.